Ak niekto vám povie, že už v Španielsku za 160 000 nemôžete kúpiť apartmán 200 metrov od mora s turistickou licenciou, profesionálnou správou, tak na to odpoveď znie Mar de Pulpi. Dneska sa pozrieme na tento perfektný projekt na Costa de Almeria. Predstav si, že ráno vyjdeš na terasu a more je priamo pred tebou. Nemusíš sadnúť do auta, nemusíš nič plánovať. Jednoducho tam je. Mar de Pulpi je presne o tom. Miesto, kde si rodina môže naozaj oddychnúť spolu. Popoludní obed v reštaurácii La Geoda a večer príjemná večera v malých reštauráciách San Juan de los Terreros. Žiadny son, žiadny hluk. Len slnko, palmy a ten typický stredomorský životný pocit, ktorý sa ťažko opisuje slovami. A keď odídete domov, vďaka kompletnému manažmentu Mar Holidays, tvoja nehnuteľnosť ešte aj zarába. A čerešnička na torte? Rýchlovlak AVE bude mať zastávku v Pulpi 15 minút odtiaľto, takže od roku 2028 je to celkom určite jedna z tých najlepších investícií v Španielsku.